Ahojte, vitajte, čaute, som Xdiane Revcraft. Dlho sme sa nevideli, ale máme tu nové video. V dnešnom videu si ukážeme, ako sa prezúvajú kolesa. Pre tých z vás, ktorí by to možno nevedeli, tak si ukážeme proces, čo je za tým a prečo to ideme robiť, hneď si to ukážeme. Tí, ktorí ma tak aktívnejšie sledujete, viete, že ja som mal na svojej A4 tieto 19-ky. Musel som to prezúdať tieto a dôvod je prostý. Kordová vrstva týchto vyzerá takto tragicky a toto je ešte dobrá guma, povedzme, ale táto je riadne dosekaná a tadiaľ to mi schukuje. Ešte ideme cestou vyzdvihnúť nové gumy a na dielni si to ukážeme, ako sa to prezúva. Dobre, tu už ma vidíš, ako vypúšťam tlak z pneumatík, dávam preč ventiliky, nech to ide čo najrýchlejšie a robím to preto, aby sa vnútorný tlak v pneumatike vyrovnal tlaku okolia, aby potom pri vyzúvaní to šlo ľahšie a nespôsobilo to nejaké komplikácie. Tu na špachtlo odstraňujem staré závažia, čo boli na diskoch. Je to nutné urobiť kvôli novému vyvažovaniu, ktoré je tiež krokom prezúvania kolies. Ďalej v tomto kroku mám upnutý na vrtačke taký gumený kotúč, ktorý má odstrániť staré adhezívum po tých pôvodných závažiach, aby bol povrch čistý a preto je to gumené, aby sa zároveň nedoškrabal. A viem, triaslo sa to ako ratlík pred poštou, ale to kvôli tomu, že ten kotúč býva nerovnomerne opotrebený a toto je toho dôsledkom. A tu môžete aj vidieť, ako vyzerá ten zostatkový materiál, to lepidlo z tých starých závaží. Potom ďalej tu máme samotné vyzúvanie kolesa, ktoré funguje tak, že koleso sa z ľavej alebo vnútornej strany pritlačí o takú pritlačnú plochu, ktorá je zľava na zariadení a z pravej strany sa tam pneumaticky vtláča taký poloblúkový tanier, alebo ako to nazvať, ako vidíte na videu. A ten je zodpovedný za to, aby sa guma odlepila z toho límca, na ktorom drží. A tým, že to je špecifický úzkoprofilový rozmer, toto konkrétne boli gumy 235x35 R19, tak to ide ťažšie a je nutné to urobiť viackrát po obvode. A ten úzky profil je aj dôvodom, prečo tomu často treba takto pomôcť aj pajsrami. Potom sa z vrchu na koleso nasunie takýto pneumatický piesť, ako vidno na videu. Pneumatika sa podpáči tak, aby jej hrana vyšla na ten nástroj na konci toho piestu. A ako sa nástroj ďalej koleso otáča, tak sa po celom priemere pneumatika vyzuje z disku. Tu už na novú pneumatiku aplikujem takú adhezívnu špeciálnu pastu, ktorá pôsobí zároveň aj ako vazelína a tesnenie. Tu už obúvame novú pneumatiku naspäť na disk, len sme použili nástroj na druhej strane toho piestu, aby nám to ťahalo pneumatiku dnu do disku a nie von z neho. Potom, keď už máme pneumatiku obutú na disku, tak ju stačí len dofúkať a vlastným vnútorným tlakom vzduchu si dosadne tak, ako má byť. Ďalej nasleduje vyvažovanie. Funguje to tak, že koleso sa upne na hriadeľ vyvažovačky. Hriadeľ sa ďalej roztočí a automaticky zastaví. A čísla, ktoré sa vypíšu na obrazovke, tak ho nám hovoria o tom, aké závaží treba na ktorú stranu použiť. A všimnite si, sú tam ešte dva také digitálne stĺpce, ukazovatele, pod každou obrazovkou, ktoré pri otočení kolesa buď rozsvietia viac alebo menej tých dielikov a podľa toho sa dá určiť, kam treba nalepiť to závažie. Takto nám už vyzerajú nové závažia, ktoré pôjdu na kolesa. Tu máme už obuté naspäť tie kolesa na zasratej A4. Určite to vyzerá oveľa lepšie než tie 17-ky. Nejdem z toho robiť ani big deals, že nové kolesa na aute alebo čo. Videli ste to už miliónkrát. A v tom prípade to by už bolo z našho videjka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak zanechajte like. A že ste sa hlavne niečo nové dozvedeli. Keďže ja sám som sa dozvedel niečo nové a aj z toho strojárskeho hľadiska, že ako to funguje a princípy toho vyzúvania, tak je to určite zaujímavé a mechanizmy tých strojov. Takže verím, že to bolo záživné aj pre vás. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.